priestor pred aj za domom. Vítajte u nás. Ďakujeme pekne. Vítajte. Sme radi, že budeme riešiť naš tento rodinný projekt. Niekoľko šikovných rúk a výsledok, ktorý domácich poteší. Ja som bola úplne prekvapená, že tá záhrada je taká čistá, usporiadaná a naozaj sa využil priestor úplne do posledného centimetra. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.